Budúcnosť máš vo svojich rukách. So všetkým začneš pekne od podlahy. Skôr ako motor zapojíte, poskladáte si ho. Čo nám chýba, to si nakreslíme a vyrobíme. V praxi sa bez automatizácie nezaobídete. Dôležitá je aj dátová infraštruktúra, siete a inteligentné technológie. Programování viem súťažiť a vyhrať. Na modernom počítačovom a technickom vybavení naprogramujete nielen hru či webovú stránku. Aplikácia teoretických poznatkov v praxi môže mať rôznu formu. Aj budúci podnikatelia si nájdu u nás inšpiráciu alebo konkrétnu skúsenosť. Vytvoríme priestor pre vaše záľuby a talenty. Rozhodni sa správne. Príď medzi nás.